Jo, čus ľudia, vítam vás u nového videa, kde ideme Brawl Stars. Oh my god, no poďme na to. Sorry, to vystrihnem. Dobre, ideme na to. Always play by the rules. Kill som dal, ja som dal kill. Ideme oslavovať. Zabijem aj súťaž, tak nie. A dám gól! Ja dám gól! Nekomentuj. Always play by the rules. Ty vole, aj keď tu nikto není, ja som noob a... Chodí bol dobrý repos. Ale normálne som pro, pozri. Ja som dal gól, to niečo znamená. Neba oslavovať, Aha, zabijem ho. Nie, nezabijem ho. Zabijem ho. Aha, jak to. Nice, baby. RNG is ruining the game. Nebolo dobre, poď ty pán úplne pomaly, jak starý dedo. Nice to meet you. Jak to mám dať, ako deti auto hodím, ale neviem, čo robí. Aha, dá sa zostrieľať. Debilko, posratý. Nič som neurobil. A som dobre. Sa uznávaj akože. 9 trofí a pozor. Čo možno aj pravú kres. Tu bude mytik. Tak nič. Ľudia, teraz si idem zobrať Stardust. To bude Legendary. No! Čo? Ja som to jak predikol. Dick more na Hypercharge lolu. Jak som to jak vedel. Kámo, ľudia. Ideme akože sushi. Ja aj teraz budem mať sushi Stardust, alebo nie, ľudia. Lebo ja som sladký, ja to držím. Ale že mi hľadám Legendary. Ideme na druhú hru. I'm feeling lucky. Give it down by the rules. Kill can't fix bad game design, obviously. Viete, čo mi padá do sushi. Extra hoda. Roll for initiative. Let's go. Takže to je niečo. Ľudia, počkaj, Elprim, zabijem ťa. Už vyžal mi kill. Hodím to tu. Nie, Krok ma zabíja. Krok? To je Tara. Elprimov zabí sú najväčšie. Aha, kill dám. Aha, Barry dám kill s najväčšími lovskými brami. Sakra. Barry ma. Čo je? Však Barry je taký dobrý bramer. No dobré. Tak, ten blbý jeden go. Aha, nechaj mi kill. Ha, mám kill. Ale tomu Noveka Ambala bude. Aha, Barry, yes! Nie. Noveka Ambala bu. Ale aha, mám Barleyho. Oh my god. Teraz, chvíľku. Go. Nice, Go, baby. go. Nemožné. Aha.
Zabijem Taru alebo kto to je. Aha, Tara je dole. Tara nevie. Nevadí, vyhráme. Ja to viem, ľudia, my vyhráme. For a game-changing play. Toto keď neubránim, som najväčší debil. Ten Barley nevie. Dago? Vyhrali sme. Že ste dopozerali. Ešte bude Legendary, staro. Now see how Master Tactician plays. Teraz bude Legendary. Ježiš, to som troška dosral. Dobre, dík, že ste dopozerali ľudia do konca. Dajte aspoň 5 lajkov. A čau.